Čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z hry Dead Effect. No, minulé dieli sme to tam troška vyčistili, všetko samý zombák, samý hnusák. Ale tak si teraz myslím, že mohli by sme sa dostať aj niekde ďalej, čo vy na to? Čiže nebudeme otáľať, pustíme sa rovno do toho. Ale si robíš prdel, dobre. Looks like I'm here. Tak to teda. Fajn. Tu utečeme. Kámo, ty zmrd jeden odolná. Ty ešte žiješ? Kámo, kde je? Kde je ten šmejt? On ich odbombil? No vynikajúco ušetrený prácičku, dámy a páni. Na fasa, takže do tretice všetko dobre. Kámo, ešte som len začal a už som stihol 3 razy skapať. Výborné, dobre sa nám to vyvíja. Fasa. To sa mi ľúbi, takéto vecičky, no môže byť. Máte sa kráľa bitého, lebo keď nie, ty kok sa zás pôjdem dole. Mám 840, no, už nechci sa mi to počítať, ale fajn. No tak poďme dámy a páni, troška sa tu pobavím. Au. Počkaj. Toto možné! Kámo, ten znese! Au! Kde si? No, výborné. Ľuskla ti hlava, čo? Teraz si to nevyšlo! Peniaze. Goodies. Tak, to sa bude hodiť. Ešte tu máme niekde niečo. Fajn. To si zoberiem. A teraz to spravím týmto štýlom. Hodzím vám tam granát. Koľko má granátov? 4. Kámo. Výborné. Vybehneme. On to tu poriešil za mňa, fajn. Nábojov máme dosť. Kámo, ale... Tak to si robil upgrade. Spravilo vám to niečo? Kámo, ty granáty sú úplne k hovnu. Delikátne. Samozrejme musíme si nabiť. Máme nejaké to papáničko, tuto v skrinke nájdeme, vyberieme. Chlapče, počítam, že ty si mal asi dnes špatný deň. Chudák. Dobre, ďalší náboj, nesmíme tu nič nechať na náhodu.
Ideme sa upgradenúť, pretože chudák nevládze. Dáme to do hlavy, pretože hlava je vždycky blbá. OK, upgrade, fajn. Vynikajúc, mucno. Dáme to, máme locked. Granatos. Fajn, ďalšie náboje, tie sa budú hodiť, ďakujem dámy a páni. No a teraz Goodies mi to ukazuje hen tady. Čiže ideme tudy tady, Karle. Tak to hneď z hurta? No dobre, dobre, takže. Fajn, takže som ich pekne všetkých nasral, no tak vynikaj. Ten oný granátový masér. To musím dať do chr... Kámo, on to poriešil zase za mňa. No ty si kámoš. Ty to všetko poriešil aj za mňa, chalán. Preč. Počkaj, tu je flusák. Ja som nedal dole flusáka. Jaži, čo má to? Ten znese. Odpluj si. Ty ti nikto nepovedal, že na ľudí sa nepluje. A tu mám ďalšieho kusáka. Delikátne si bod close. Ten má... ten má tvrdú hlavičku, to sa ne... Jako čo? Mám tu ešte niečo, čo by som mohol zobrať, čo by sa mi hodilo? Toto som tu skoro nechal. Tu musíme všetko zobrať, no momentálne už teraz zobrať nemôžem, pretože mám full. A mohol by som si akože aj nabiť, nie? Zapni bezpečnostný terminál. Kde v prdeli ten bezpečnostný terminál? To by ma zaujímalo. Ale je tu kopu lovov, takže love tu nesmíme nehať, dámy a páni, pretože... Ukážu, testujem si. Nevyléči ma to teraz. Nevyléči, pretože mám full zdravíčko a šťastíčko. Ukáž, takže to ideme tam, že teoreticky by toto malo byť čisté, nie? A do prdeli, a do prdeli. Že to som na tej druhej strane, alebo som bol hen tam. Watch up, dog. Ja nevedela, netušila, kam mala ísť, ale išla. Šani. Kámo, volá ako moc dver je tu. Haló? Je tu niekto? Ale však tu som bol. Nevadí, ale hlavne, že z dlo. Au. No by si mi náramný fešák takto hnusácky od chrbta. To sa robí. No čakaj, ešte tu máme jedného. Šani! Lahni. Šani, lahni. Kámo. Čo ti fúká? Zase rimuješ, ani lajni. Omlúvam sa všetkým Alexandrom teraz, ale napadlo ma to za chodu, čiže soráč, chlapci. Ani lajni, no? Môže byť, kde mám ísť. Počkaj, kto som, odtiaľ to som prišiel, tu boli tí chlapci. A ja musím kaj. Oj, tu sú penášky. Watch up, dog. Manual control of the propulsion generators permitted. Safety catch deactivated. Now you have to stop the propulsion manually. Zapni ovládací terminál. No výborne, takže tu mám ovládať ešte niečo manuálne. Sa zvedav, čo to bude. Čo mi to tu ukazovalo, že ne? Ja mám ísť zase ven?
No nevá, no nevá. Takže ideme naspak. Ty poviem, že hen tam by som mal ísť, akože, ale tak uvidiaz, jak ten slepý povedal. Ja letím, alebo... Tu sa neknížem. Aha. Haló, je tu niekto? Máme ďalší tablet. No, takže sabotáž. Takže to máme sa... Haló? Prečo mi toto... ...večne se vidí, nechápem. No fajn, no počkaj, kam mám ísť? Hen tam, do týchto dverí. Počkajte, to môžem zobrať? Môžem to zobrať, fajn. To sa mi bude hodziť. Ale ešte najprv spravíme jednu vecičku, ktorú potrebujem. A zase jasne, že to nemám. Núdzovku nemám nabitú. Výborne. Takže jdeme. Čave, došli. Do hlavy. Hehehehe. Vy tu vylezú bakov všade. A ako by som mohol spraviť aj pred zbraní. No zbraní. Oného vybaveníčka, pretože ma to doserí, jak je to slabé. Nechcipneš na jeden, ale musíš ísť dať dva. Ty to šmeň. Jedová! Aha. Kámo, ešte že mám túto abilitu. Bez nej by som bol piekne v prdeli. Takže sme na tom s nábojmi. To tak nenávidím, oni idú k vám a naserú sa k vám úplne, ale nemá šancu ujsť. Jako nehovorím, že je to zlý systém, ale oni keď vás zablokujú, ty jednoducho nemá šancu ujsť. Tak. Máme tu nejaký inkubátor. Tak musíš použiť abilitku a abilitka je... Po prdeli sranda vec. No počkaj, ale... Propulsion generator shutting down procedure. Cooling down. The propulsion will stop in a moment. Propulsion generator shutting down procedure. Warning. Leave the area immediately. Danger of radiation. What is it? Time to leave the propulsion core. You are going to join me at suit upgrade chamber ready for use. Okay. Upgrade applied. Použij služobný výťah. No, bez tohto goodies neodídem. Takže radioaktivita. No, dobre, deli. Takže berem roha, ukáž mi cestu. A dajme do predtým, ešte toto by som tu nerád nechal. Očkaj, ešte tu je niečo. Dúfam, že nechcipnem na ožarení, lebo šlachlo mi ma, keby tu ono bude musieť robiť ešte raz. Dobre, idem, už som myslel, že... Kámo, čo som ti upgradeoval beh a ty sa šuchceš. Jako... Už ma s tým štveš. Fajn. Zombáci dole. Toto môžem použiť? Nemôžem to použiť, pretože už som to použil. No počkaj. Dobre, idem. Ja mám ísť zase sejem? A však tu som bol. Haló, výťah? Ja som jaký marný. Mi to začína blikať, to není dobré. Takže musíme zdrať do kolečka, do kola, pude piešek do hola. Zdrhaj, kámo! Mi tam hodí granát, zase chcípnem, nehovorím.
kolesom, zadal. Au, kúsak. Peniaze. To prdeli! Dúfam, že si... Jak to, že... Ježiš, toto stamina! To je trň v prdeli! Môžem sa, ale ne? Vylepšiť. Pokračovať. Upgrade fine. Toto. Tablet ďalší. Trojnásobnú dávku D-efektu. Paráda, takže tu ešte je D-efekt nejaký. No počkaj, ja som sa tu troška zašmodrchal. Máme tu menší prúser. Čo včul? Čo mi povíš? Ja ideme hekuvať. Toto. 4, 6, 5. 4, 6, 5. Máme to locked. Máme to open. Kámo, nenávidím túto pasu, že by som odtal to vypadol, lebo... Kde som? No fasa, poďme sa pozrieť ďalej. Haló? Aha. Opustí jádro pohonu. Není problém. Opustí jádro pohonu. No a teraz keď sa tí dvere otvorá. No takže čo ideme? Zásobník, prebíjanie. Presnosť, tam som ešte peniaze nedával. Dobre. Zásobník dáme väčší. A účinnosť. Haló? Ja chcem mať účinnosť. Tak nič. Welcome to Zero Laboratories, decontamination zone. Entering decontamination. Put away your weapons before entering decontamination. To si robíš prdel, že mám... Kámo, keď tam budú... Analyzujú vás zdravotný stav. Chyba. Tu je to Zero Laboratory. Welcome to the detox chamber in Meridian. Lie on the bed. Vstup do detoxikačnej komory. Takže sa ideme vylečiť, my máme vírus asi. Nejaký prúser. No, tak vlez tam. A ty si to, kámo? Čo ti fúka, tak my sme boli len oné, subjekt. To prdeli. Tak to posral, kámo, ten profesor to posral. Ty smrad, dočkaj, keď ťa chytím. A tam som minul.
Takže ti odbieham z elektriku, čo? No, pása. Je, tu som ležal. No pása, takže nemám zbrane, mám len túto kopajúcu hanču. No výborne, no nevadí, bol ako to dáme. Videli sme pošahaného záporáka, dámy a pani. To on nás celú hru sprevádzal, on nám celú hru vysvetľoval, kde do predeli sa máme schovať a kde čo máme robiť. A evidentne sa tu sakramensky niečo posralo, takže my to musíme riešiť. No, takže dáme do predeli. Kámo! Au! Tak toto bol prúser. Kde? No, tak to mi moc akože... Haló? Au! Ja to tu nenehám, ja to všetko pozbíram. Aj keď je to možno už posledný súboj, tak ale nenehám to tu. Peniaze, ti sa budú hodiť. Na ďalší teoretický a ty si sa tu môj zlatý ťa zebral, kamaráde. Hýbaj, rýchlejší. Čo zas nejdeš rýchlejší, bože? A preč? Haló, pošahanec. Si tu? Kámo, koľko tých plazivcov tu ešte bude? Zrobíš predel, ne? No, konečne mi nejde za predelu. Šani, poď. Máme tu pred teba... Au, bolelo, toto nevyšlo. Blbe na času ani. Na, tu máš nakopávačku. A watch up dog chill, kde? Mám tu ešte niečo, alebo... Ukáž, mám tu niečo? Dáš mi moje zbranie, alebo... Zas tu nájdem len blbosti, čo nepotrebuje. Haló? Pšt, voláko, je tu ticho. Cicho jak pred burku, no, že by sme si dali ešte nejaký ten upgradeík. Dáme to ruky. Kybernetická ukrytá mechanická protéza schopná ovládať silnú nebezpečnú zbraň, zvýšiť šancu zasiahnuť. To nepotrebujeme, dáme asi len telo. Takže vylepšiť, pokračovať. Pokračuj. A toto som už lútil, nelútil som toto náhodou. No, fasa, takže čo, kde? A do predeli, a už mi ani neukazuje cestu. Takže pekne sa nám to, dámy a páni, komplikuje. Na to, že tu zbíram toľko oného lútu. Tak. Hakuj, šani. Počkaj. Tento. A... Tento. Teraz to musím ísť zadať sem. Dobre, to som chcel. Takže to máme 1, 2, 2. Takže dávaj, šani, otváraj. Ešte niekto by si niečo želal. Ty blázon, si myslím, že už ti chodí sa do kvôli. Posledná spoločnosť, no dobre. Áno, kámo, dobre. Poď, ja tu tvoju spoločnosť očakávam. A som na ňu patrične pripravený. Na čave zoží. Kámo, ta tento záporák. Au. Peňaze. Kámo, kde si ste oskočí? Ole vás, tu je. Nejako moc, počkaj ale. Mám granáty. Len to som odpravil, takže to máme čas. Takže teraz teoreticky by som ich mohol ubehať, nie? Alebo, počkaj, mám granát. Wow. Dobre, to mi vyšlo, toto bolo pekné.
Fajn, hen tam máme plúvajúceho Johnnyho. Peniaze, jedno zlato. Au. Tu som ti vysvetľoval, že na ľudí sa nepluje, ty hnusák. Ale čo si asi ty... Počkaj, máme tablet, zase nejaké počteníčko. Poškodený mozgu subjekt môže skontrolovať vedľajšiu činnosť za rýchlo, subjekt je hodný na archiváciu. Aha, takže to je to, čo nás ten pošahaný profesor tuto schovával. No dobrož. Máme toto čisté, alebo ešte tu máme nejaké nečakané prekvapenie, pretože títo hnusní zombáci sa tu na nás budú toto plichtiť, ale je. My sme veľký bojovník, Davies, a všetko zvládneme. No tak poď môj. Dobrož. Haló, pane, ste v pohode? No evidentne asi niečo mu kape z nosu, alebo z rtu. Hovorí sa tomu rtu, alebo rperi. No dobre, kam chill. Stále mi to neukazuje, ale nevadí. Peniaze? Nebol som tuto náhodou už? Nie, nebol, lebo sú tu goodies. A goodies sú dobrá vec. Tu sa robili evidentne experimenty nejaké. Doktor, bohužiaľ, klonovacia komora stále nefunkčná, preto nemôžeme klonovať nové subjekty z posádky. Takže oni klonovali ľudí, takže počkaj, my to nejako... Takže oni klonovali po ľudí, aby mali posádku, hej? Dobre, to chápem. A potom sa im tam zrazu asi niečo pokašľalo. A boli z nich zombíci. Zaujímavé. No dobre, kam včul? By som mal ísť tade to, ale... Nevidím, jak to otvoriť. Haló, hoši, víte, čo sa tu valáte? Nevíte nejakú nápovedu, jak by som ty... Zaj... Fajne. Neviem, prečo sme ich... Ani som si istý, že s tým poradíte. No jasné, že subjekty sa budú brániť, keď zombík by sa nebránil. Ale ja tu mám teraz menší problém. Neviem sa dostať do tých dverí. Cieľ? Uteč. No dobre, ale však... Čo je ako kúrňa ísť teraz? Není to ani žiadny hlavolám, ani nič. Môžem do toho streliť? Nemôžem. Do toho streliť? Tak ale kde mám ísť? Že by naspäť? Takže teraz sa hlas spolíha, že to musí každý vyriešiť sám. No dobré, ale... Tam mám ešte nejaké tie červené dvere neotvorené, čiže... Asi by som mal ísť tady, alebo nie? Uvidíme. Čo to tu máme? Penáže, jasné, zase ten otvoječko. Počkaj, ale ideme sem. Aha, takže ideme zase hekúvac. No, dobrož, toto, a tu máme toto, 5-0-6, OK, takže som zvedavý, čo tam bude, 5-0-6. No počkaj, ale... Nájdi zbranie, no problém. Moje zbranie fajnové, ktoré som spravil. Au. Haló, chlapci? Tento veľkého big boya dáme dole, pretože... No fajn, takže už nemám ani granáty. Uch.
Dobre si sa hodev, jak si sa hodev. Ďalší. Fajn. No poď. Usmá sa v pekle, kámo. Ja viem, že sa tam možno zídeme, ale... Ja chcem svoje goodies. Peniaze, tam nejdem. Tam nie je cesta. Čau, kámo, asi by som si mal zapnúť baterku, ne? Tak teraz budem hľadať zbranie všade, ne? Fajn, kaštablet. Ugh. Doktor Kapitán Filip nám nedovolí použiť organický materiál zo skladu CB20. CB, preto nemôžem použiť klonovací komory. Juuu, prosím, snaží sa ním neplýtvať. Na falsa, bezpečnostná instruktáž, neplýtvať biologickým materiálom, božne mi vyprávať. Máme. Pozri, aký je odolný! Konečne. Si robíš predel, že mám zatiaľ len pištol. A kde mám zbytek? Kámo, čo je s tým? Môj kvér. Ukáž, čo tu máme. Ešte žiješ. Skafandri beha po labáko. Hodnoky, kde môžem ničiť. Jo, Jesse, no problém, Jesse. Hneď sa ti venujem, Jesse. Ukáž, čo to si zoberiem. Ďakujem, už mi to môže. Fajn, takže pomoc už funguje, takže Karlíku. Takže môžeme ísť na spáň, no a teraz sa tešte, ale mám 7 granátov, fajn. Doprdeli konečne, fajn. Ideme si pokecať, tu máme uľakého malého čorta. Au. Ale to ti nevyšlo, čo? Takže odkiaľ ste by šmejdi išli? Ale tam bolo čo nenechal? Nenechal sa tam nič, zoberieme všetko goodies, tuto čo máme. Ejo, to ešte budem musieť ísť tady to, všade okolo. Pekne vypočítané toto. Ešte tu máme niečo? Počkaj, kde je to? Haló? Kámo, granáty sú tejto hre topka. Máme nabité, no, 22 nábojov, daj mi granát. Čus! A ty kokso, to ti len mozgy vyleteli. Dobre. Tento kusajúci Johnny je tu. Tam si tým šmejd. Á, hetka. Odkáľ ešte. Kde ťa očujem? Á. Tu sa schovávate, vy smradí. Do prdeli!
začína to byť zaujímavé. Ajaj, môžem tu volať ujsť? Môžem. Kámo, koľko vás tu je? Počkaj, tu je šmeť, čo by po mne granáty hádzal. Máme to? Nemáme. Aha. Takže, počkaj si. Kámo, čo všetci zombici ožívajú? No tak fajn. Tak si to spolu užijeme. Môžem prosiť o tanec? A ešte jeden. Výborné, máme to. Máme to okolie vyčistené. Ešte niekto za mnou, alebo... Čo mi to tu teraz nefunguje, že kade mám ísť? Haló, ešte niekto si prosí niečo? Tu som zapol. Toto si zoberieme, vecičky, tie tu nesmieme nechať, lebo to by bolo strašne veľmi nemilé. Fú, nadýchnúť sa a s plnou verbou. To bolo zaujímavé. Ti nevyšlo, kámo, čo? Snažil si si ma dostať, ale... Ja sa len tak ľahko nezdám. No... Môžem ísť ďal, alebo... Jak ho vystrelo? Nakopávačka. Ďalšia nakopávačka, tuto ujdeme. Čo je zas toto? Aj, aj, big boy. Au! Áááá, šmejt. Takže zase ukazujeme. Takže bude zase nakopávačka za chvílečku, no dávaj. Jako už by to stačilo, ne? Prežiť, kým sa zapne výťah. No výborné. Není problém. A dávaj, do neho. Preč? Mám tu vôbec nabité. Na, uži si! Kámo! Kde si išol? No poď, kde si, pomeň! Razor je dole! Opustí Zero laboratória. No problém, dámy a páni. Takže pokračujeme, počkaj, ale ešte tu goodies. Dáme to do tela, alebo do hlavy. Preloženie trvania efektu zvýši rýchlosť opätovného použitia. Dáme to do hlavy. Okej. Ešte niečo. Kámo, teraz musím zbírať čo najvádzonej municiele, pretože to sa bude hodiť.
To by bolo veľmi blbé, kebyže idem na bosa, len tak z ničoho nič. Mám tu ešte niečo? Môžem sa to popozerať? To nemôžem zobrať, toto nemôžem zobrať, mám full peniaze. No, neviem, či sa mi ešte teraz budú hodiť peniaze. Ale tak nenecháme to všetci, je to len grad zadáčo. Tu máme ďalšie orba, tu máme ďalšie peniaze. No, to bolo ako veľa peniazom nadá. Idem dobrý smer, no takže idem dobrý smer, musím ísť tady to vonkaj a tady to. Kámo, už by som mohol vypadnúť do tohoto. To veľo, veľo veci, je to veľo veci. A mne sa to sa nelúbi takéto veľo veci. Haló, je tu niekto, kto by tu jedol? Nehovor mi, že je tu. Au! A ešte sa tu budú oni dať. Jaj, títo. No voďte, kýka, dáme si zrande. Ukáže, čo tu máme, toto som učil profesionálne, ako subjekty sú filologického hľadiska dokonalé. Môžeme na nich začať testovať D-efekt. Ja počkaj, to som učítal. No nevadí, ale tak opakovanie matka mudrosti, dámy. Prečo mám taký blbý pocit, že... So are you not planning on dying? Bude vzrušou. Wow. Kámo, teraz mám jakého blbého tušáka, že... Jú. No tak toto si prečítajte, dámy a páni, my sa to čítať neste, to dlhé. No nevadí, tam ideme sa túto troška porozprávať s chlapcami. Tak, dámy a páni, túto epizódku by sme túto ukončili, pretože mám takého blbého tušáka, že nás bude čakať asi finále. Ak nie, tak to bude predposledné kolo. Čiže som rád, že ste sledovali moje videá. Lajku, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri zaujímavom konci. Možno v zaujímavom konci, možno v nezaujímavom konci, ale uvidíme sa pri ďalšej epizóde z hry Dead Effect. Čau!